Dobrý deň. Dnes budeme hovoriť o legende, ktorá vznikla o Svetoplukovi. No a už na začiatok treba povedať, že ak sme rozprávali o Svetoplukovi historickom a, a zdôraznili sme, že o ňom v podstate dodnes nie je poriadna kritická monografia, tak ešte menej je to známe o Svetoplukovskej legende. Čo je Svetoplukovská legenda. Svetoplukovská legenda je vlastne súbor rozprávaní, ktoré vznikli o Svetoplukovi retrospektívne, to znamená po určitom čase, plniac určité funkcie a ciele svojich objednávateľov. Skôr ako k tomu ale dojdeme, začneme rozprávať o tom, ako sa Svetopluk historicky vlastne zmenil na toho legendárneho. Obvykle vieme aj z filmov, aj zo športových zápolení o tom, ako sa človek už za života stáva legendou. Toto je prípad Svetopluka, ktorý nepochybne svojimi výťazstvami a neporaziteľnosťou, ale aj veľkým rozsahom, záberom svojej politiky vlastne vytvoril za svojho života povesť, ktorá do určitej miery plínule potom prešla do tej jeho legendy. Pričom treba povedať, ako každý, ktorý robí niečo v tomto živote, v tom aktívnom živote, aj on urobil veci, ktoré niekomu mohli byť nemilé a to sa potom v tom jeho obraze, v tej legende takisto stvárnilo. Z tohto pohľadu my budeme rozoznávať legendu pozitívnu o Svetoplukovi a legendu negatívnu, čiernu. Takže máme klasické rozdelenie legend na dobré a zlé, biele a čierne. No a toto sa týka samozrejme aj Svetopluka. Ako? Ale k tomu prišlo, to si prečítame hneď na začiatku a je jasné, že napríklad tí, ktorí Svetopluka najviac nemilovali, boli jeho najbližší susedia. No a tými boli vlastne reprezentanti východofranskej ríše, s ktorými Svetopluk posledné roky svojho života viedol. Tuhý zápas o nadvládu nad východostrednou Európou. No a Fulcké anály príznačne píšu k roku 894, Svetopluk knieža Moravanov a nádoba všetkej výrolovnosti. Tu by som zdôraznil, že slovo nádoba je prekladom latinského vagina. Takže keď všetky krajiny s ním susediace úkladmi a sťou rozrátil a bážiac po krvi obklúčil napokon napokon napomínajúc svojich, aby sa nestali milovníkmi mieru, ale radšej nepriateľmi susedov, nešťastne dožil svoj posledný deň. Takže máme tu takú, také bezprostredné svedectvo o tom, ako veľmi ho v tej východnej časti ríše mali aktuálne radi. No a trošku ďalej potom na západ. V podstate takisto súčasník svetoplukovho ešte života, kronikár a opát Regino z Prímu. Vo svojej kronike pripomína, asi v tom čase, teda okolo roku 894, svetopluk, král moravských Slovanov, muž medzi svojimi najmúdrejší a veľmi dlstivého ducha, dožil sa posledného dňa. A aby sme k tomuto svedectvom pridali ešte jedno také skorodobové s určitým odstupom času, je to svedectvo popa, a teda nie popa, ale císára Konštantína Porfirogeneta, ktorý okrem slávnej adaptácie eposovej bájky o troch prútoch pre svojich troch synov a o tom, ako majú byť jednotní, ako tie prúty, Vlastne nám zachoval aj taký veľmi zaujímavý opis Svetopluka ako muža, ktorého si sa jeho susedia báli a bol im určitým takým veľkým nebezpečenstvom. Toto je také to bezprostredné, čo neskôr ovplyvnilo stereotyp náhľadania na svetopluka. A či už je to teda v rížskom písomníctve, alebo teda v slovanskom písomníctve ako takom. Slovanské písomníctvo je poznačené do určitej miery skutočnosťou, že svetopluk mal zásluhu na vyhnaní žiakov svätého metoda zo svojho kráľovstva. Preto sa nemôžeme čudovať, že obraz, ktorý sa zachováva teda v pravoslávnej tradícii o Svetoplukovi, je do určitej miery poplatný tomuto stereotypu. Keď Svetopluka znázorňuje napríklad život svätého Klementa Ochrického z určitej takej väčšej časovej odluky, ako muža, ktorý bol predovšetkým nevzdelaný vo veciach viery. Ako muža, ktorý sa válal v blate ženských vášny, bol teda milovnekom žien, no a ako samozrejme toho, ktorý rozhodol ten spor medzi žiakmi svetého metoda a vikingov, vikingovými žiakmi v prospech, teda latiníkov, teda vikinga. Treba však zvorazniť, že i tu sa nachádza jeden taký vážny aspekt. Ten aspekt je, ale bol to muž, teda svetopluk, ktorý sa veľmi bál svetých hej, a e, metoda si obzvlášť teda vážil. Takže i napriek tomu stereotypu, takému negatívnemu, ktorý dnes povedzme stále zdieľa ortodoxný svet a jeho grécko katolické pokračovanie, tak vlastne svetopluk je tu označený ako človek bohabojný, úctivý. No a tu sme potom pri ďalšej takej kapitole, ktorá vzniká okolo svetopluka a je to súčasťou jeho legendy a tu je vlastne jeho meno. Totiž filozofia dávania mien je v stredoveku viac ako dnes podriadená určitej imaginácii danej dynastii. To znamená, za normálnych okolností tieto mená sú viac menej konštantné a variujú podľa starých odcov, ku ktorým sa teda obvykle vrácajú. To je ale ohromne zaujímavá vec, pretože my vidíme, že v okolitých dynastiách sa nám zrazu objaví meno Svetopluk. Pričom treba podotknúť, že to meno Svetopluk sa nám objaví približne v rovnakom čase na rôznych miestach a samo o sebe to nemôže byť vecou náhody. Takže ak ideme do susedného Polska, tak Mieško prvý, prvé známe historické knieža, ktoré príjme kresťanstvo, má syna, ktorý sa volá Svetopluk. Čo je ale ešte zaujímavejšie, má aj dceru, ktorá sa volá Svetoslava. A Svetopluk a Svetoslava majú vlastne spoločné to, že majú vo svojom mene zachovanú prvú tému z mena Svetopluk, ktorou je téma Svet, alebo Svent, alebo Sviat. Teda. Približne v rovnakom čase treba povedať, že Vladimír a aj jeho brat Jaropolk sa rozhodnú dať svojmu synovi, to je na schvál, to štilizujem tak, lebo podľa svedectva ruských letopisov má svetopluk, lebo tak znelo ich meno ich syna, jednu matku, ale dvoch odcov. Tento svetopluk ale logicky vstúpi potom do dejín východného ruského pravoslavného písomníctva ako svetopluk prekliaty. Je to svetopluk, ktorý má zaženú dcéru. Boleslava Chrábrého a je to svetopluk, ktorý má za svojho osobitného kniaza biskupa z Kolobrehu, ktorý je teda latinníkom takisto. A je to svetopluk, ktorý sa usiluje vlastne Rus, ktorá práve prijala kresťanstvo posunúť smerom na západ. Možno aj preto má tento svetopluk pri svojom mene aj druhé kresťanské meno, ktorým je meno Peter. Čo je ale veľmi zaujímavé, a už som to naznačil, starým mocom tohto svetopluka bol prvý Rurikovec, ktorý niesol bitematické západoslovanské meno, ktorým je Svetoslav. Toto meno je samo veľmi zaujímavé kvôli tomu, že tiež obsahuje tému Svent, ktor, teda sviat, ktorá je pomerne neobvyklou a čo je veľmi zaujímavé, táto téma opäť približne v tom istom čase sa nám objavuje aj v rode chorvátskych trpimírovcov, keď Štefan Držislav vlastne svojho najstaršieho syna pomenuje menom Svetoslav. Skutočnosť je v jednej chvíli, to znamená v posledných decéniách toho 9. a, a skoro k smerom teda 10. storočia a smerom teda k začiatku 11. storočia, my máme vlastne v rôznych častiach východu strednej Európy mužov, ktorí sa volajú alebo priamo svetopluk, alebo vo svojom mene majú tému svet. Táto téma, ako sme povedali, odkazuje toto meno a táto téma odkazujú priamo na svetopluka. A čo je veľmi dôležité pri takomto analyzovaní je zdôrazniť to, že tento, toto, ten výskyt mena Svetopluk v, jednom, v jednej historickej chvíli nie je záležitosťou náhody, ale je to idea, politická imaginácia návratu k Svetoplukovi ako tomu, ktorý je tvorcom Regnum Sklavorum, teda kráľovstva Slovanov ruský Svetoslav, ako sme o ňom hovorili, Sviatoslav, chce svoju ríšu založiť na Dunaji a posunie sa teda k dole ku preslavy bulharskej. Vladimír Svetý posunie svoju ríšu teda smerom na západ. Svetopluk sa nazve Peter. Aj? A otec Svetopluka Polského, Mieško, tak ako Svetopluk, svoju ríšu v Texte, ktorý je známy pod svojim, podľa svojich začiatočných slov Dagome Judex, teda sudca Dagome, dáva svoju ríšu Polsko pod správu Svätého Petra presne v intenciách, ako to kedysi urobil Svetopluk. To znamená... Táto politická imaginácia spojená s menom svetopluk v jednej chvíli zohráva veľmi dôležitú úlohu v politickom programe nových dynastí, ktoré sa usilujú o návrat k svetoplukovej veľkosti. A ako sme povedali, atribútom politickým tejto veľkosti je Regnum Sklavorum ako súčasť politického, západného, latinského univerza, ale zároveň je to druhý moment, veľmi dôležitý a tým je skutočnosť, že pánom nad týmto kráľovstvom je Rím, teda nástupci svätého Petra, odkiaľ berú títo vládcovia legitimitu, kráľovský titul. Takže toto je taká prvá vlna, ktorá sa prehrmí okolo roku 1000, keď sa svet usporiadá tak, že teda nevznikne jedna sklavinia, ale vzniknú v podstate dve sklaviny. Polsku, Polsko a Panónia, neskôršie Uhorsko. Pritom treba zdôrazniť, že obidve tieto krajiny ešte istý čas koketujú vlastne aj so samotným českým kniežatstvom o tom návrate k tomu svetoblúkovmu kráľovstvu. Vývoj sa však nevyvíja, teda historický vývoj sa ne nesmeruje k tomu, aby sa toto univerzálne kráľovstvo akoby obnovilo. Uh, hoci tie náznaky, najmä teda okolo roku 1000, keď máme Gáliu, Itáliu, Germániu a Sklavíniu ako štyri základné provincie tej uh, latinskej tetrarchie, ako základný program Ota III. a jeho teda verného priateľa, svedca Vojtecha Adalberta. Uh, vývoj sa teda vyvíja iným smerom, smerom k tomu posilneniu miestneho partikularizmu, ktorý v sebe stelesňujú teda nové dynastie. Historická chvíľa týchto dynastí ale prichádza v čase veľkého zápasu medzi císarským prestolom no a kazateľnicou rímskou. To znamená medzi pápožstvom a císarstvom, medzi svedskou mocou a církevnou mocou o hegemóniu nad týmto latinským univerzom, ktorá sa ráta v podstate s nástupom Gregora a veľkého pápeža a cisára Henricha IV., teda prekliatého. Je ozaj na zamyslenie to, že po určitých dekádach, povedzme 50., 60., 70. rokoch, sa nám znovu v dynastiách východo-strednej Európy v slovanských dynastiách začne objavovať meno Svetopluk. My vidíme a nečakali by sme to na Kievskej Rusi vzhľadom na víťazstvo Jaroslava Múdreho, a teda slovanskej ortodoxie orientovanej na Bizanciu, že meno Svetopluk sa tam ešte niekedy vôbec objaví. No a, ale čuduj sa svete, jeho syn Izjaslav má najstaršieho syna, ktorý sa bude volať svetopluk II. Izia Slavovič. Tento Izia Slavovič bude mať aj krstné meno Michal, o čom možno ešte dnes trošku budeme hovoriť. Hej. Ale čo je veľmi zaujímavé, uh, nitrianské knežatá, uh, Gejza a uh, Ladislav, majú vlastne ešte jednu sestru, ktorá sa volá Eufémia. A táto si zoberie za manžela Olomoucké knieža, Moravské knieža, ktoré sa volá Oto I. Olomoucký. No a zaujímavé na tomto zväzku je skutočnosť, že tento Oto a táto Eufémia, Moravské knieža a knieža, to je Nitrianská kniažná, no a aké asi meno môžu dať svojmu synovi najstaršiemu, dajú meno Svetopluk. Toto meno je ale vôbec poprvýkrát v dynastii premyslovcov použité. Nikdy predtým. A potom zriedkavo potom meno Svetopluk sa v Českej dynastii vôbec kedy objaví. No a tu sme pri inej vrstve. A tematizácie svetoplukovskej legendy, ktorá vlastne súvisí s novým objednávateľom tejto literatúry. No a týmto je, možno to bude niekomu sa zdať celkom také čudné, ale univerzálny objednávateľ rímsky stolec. Viete, lebo rímsky stolec v spore proti císarstvu akoby hľadal nejakú oporu, ktorým je nový Svetopluk. A preto týchto Svetoplukov, povedzme, si veľmi želá. V tej obdobie, keď vlastne základné listy Svetoplukovské sú prepisované v Ríme a vďaka tomu my ich vlastne aj dodnes máme. Hej. To je obdobie, keď Kozma, Kozma Česky zapisuje tú nitrianskú legendu. Svetoplkovsku, ktorá je ohromne dôležitá preto, aby sme poznali, ako sa vlastne samotní Arpadovci vysporiadali s dedictvom Svetoplukovým. Nitrania totiž podľa podania, ktoré zachoval Kozma, verili, že Svetopluk nezomrel, ale len zmizol uprostred vojska. Uh, ak to niekomu pripomína smrť Artušovu, tak je to v podstate postavené na podobných princípoch. Lenže tento kozma prášsky zachováva aj druhú časť, nie túto ľudovú, ale tú sikut. Uh, nie, sikut uh, vulgodicitur, teda ne ako sa ľudovo hovorí, ale sedre vera, ako to je pravda, ako sa to ozaj stalo. No a táto časť legendy hovorí o tom, ako v skutočnosti svetopluk teda nezomrel, ale odišiel do toho lesa a tu si vyzliekol svoje šaty, zakopal, zakopal ich, zabil koňa svojho a takisto zakopal ten meč, ktorý nosil. No a potom sa prezliekol za mních a nikým nepoznaný žil ako kajúcný potom do konca svojho života v tej nitre. Až na konci sa nechal teda prezradiť, kým je. No a samozrejme, Kozmas to počul od benediktinských mnichov na hore z obor. Čo je ale dôležité, je to, že nahore zobor, nad horou zobor a nad kláštorom, ktorý tam bol, mali, mal patronát rod Hond Poznan, teda veľmoži, ktorí sú podľa všetkého už veľkomoravsky, ale tiež úhorsky nitrianskí arpádovci. To znamená, do určitej miery táto legenda zohľadňuje ich politické predstavy. V ide o ten meč, ktorý je tam zakopaný. To je meč, ktorý oprávňuje vlastného vlastníka urobiť to, čo urobil kedysi Svetopluk. To znamená predovšetkým zjednotiť pred Dunajsko so, za Dunajskom. No a to tí nitrianskí arpadovci de facto idejúre vlastne urobili. No a e, to je ohromne dôležité, ako počiarkujem. Čo je veľmi zaujímavé, je skutočnosť, e, že Česi pridávajú, teda Kozma pridáva k, tým, k tomuto rozprávaniu prvú vetu. V roku 894 bol bolo pokrstené prvé české knieža Boživoj. Hej? Viete, táto juxta pozícia, teda pozícia jedna vedľa druhého, vlastne nám hovorí veľmi jasnou rečou o tom, že Svetopluk zmizol uprostred vojska vtedy, keď bol Boživoj pokrstený. Kedy bol Boživoj pokrstený, keď Svetopluk zmizol uprostred vojska. To znamená, tieto dve veci, síce navzájom nesúvisia, ale tým, že sú dané do textu vedľa seba, sa prepájajú logicky. Hej? Boživoj je nástupníkom svetoplukovým. Ďalej túto vec nebudeme analyzovať kvôli tomu, že v českej tradícii ona žije vlastným životom. Legenda Kristiánova v tom, na konci 12. storočia vlastne definuje pokrstenie samotného Boživoja na dvore svetoplukovom priamo teda svetým metodom, kde svetý metód Boživojovi pripomína a staneš sa pánom svojich pánov. keď sa necháš pokrstiť. To znamená, ty, Přemyslovec z Prahy, ovládneš Moravu a pričleníš ju k sebe. Hej. To sa potom v Čechách ďalej rozvíja, v ďalšej českej tradície, k myšlienky o prenose kráľovstva z Moravy do Čiech, Svetoplukovskej koruny na vlastne Vratislava II. prvého českého kráľa, ale to je záležitosť 14. storočia, záležitosť Dalimilovej kroniky, záležitosť Přivíka Polkavo z Radenina a ďalších spis, spisovateľov, ktorí vlastne písali v okruhu českého kráľa a rímskeho císára Karola IV., ktorý mal obzvlášť v oblúbe, tento svetoplukovský príbeh. A ja by som sa dokonca nebal aj povedať, že Karol IV. bol v tomto hľade možno viac svetopluk ako Karol. Hej. Predovšetkým aj preto, lebo svetopluk mu dával právo a jeho koruna ovládať Polsko a Rus. Teraz sa ale vrátime na Kiesku Rus do toho 11. storočia a tam vidíme, Svetopluka, Svetopluka druhá, druhého Ízia Sláviča. No tento Svetopluk má brata Jaropolka a čo je veľmi zaujímavé, či Gertrudin a, kódex zachováva jednu takú krásnu ilumináciu, kde je tento Jaropolk vlastne korunovaný priamo svetým Petrom, ktorému korunu dáva vlastne sám Kristus. Čo definuje Veľmi takú by som povedal jasnú myšlienku práva rímskych pápežov prostredníctvom teda Kristovej vole vyrábať kráľov, ktorí sú teda poplatní Rímu. Takže meno Svetopluka sa vo východnej tradícii aj prostredníctvom toho svetopluka prekliatého, o ktorom sme hovorili, jednoznačne začne prepájať s latinskou rímskou tradíciou. A aj preto je potrebné vlastne na kievskej Rusi od 70. rokov vyššie, teda 11. storočia, vlastne vygenerovať novú povesť zlého čierneho svetopluka, ktorým je práve ten svetopluk prvý svetopluk prekliaty, ktorý má zabiť svojich bratov Borisa a Gleba, lebo veľmi túži teda po moci po svojom otcovi Vladimirovi. V skutočnosti však nejde ani tak o to, či ich zabil alebo nezabil, lebo na to sa tieto svedectvá dobovej Rusy a škandinávske pramene v tomto sa teda rozlišujú, ale najdôležitejšie na celé veci je skutočnosť, že máme tu legendu spojenú s rímskymi odkazom, s latinským odkazom práv teda svetoplukových, ktoré na Kievskej Rusi už nemali mať žiaden teda význam. No ale presunieme sa naspäť do našej časti Európy a to znamená do stále panonského kráľovstva, kde tí nitranci teda zvýťazia a začnú definovať teda, novú históriu svojho kráľovstva, ktoré názvu potom kráľovstvom uhorským. No a samozrejme vystane otázka, čo s tým svetoplukom, ktorý konvenuje jednej časti spoločnosti, ale zase inej časti nie až tak veľmi. Preto sa vygeneruje prvá taká antilegenda o tom, ako svetopluk v podstate najprv príjme tých úhrov, no a neskôr teda prehrá s nimi bitku bytku a utopí sa v Dunaji. To má potom svoje pokračovanie evolučné v tom, že pridávajú sa ďalšie anekdoty a jedna z nich je tá slávna v 14. storočí ako Svetopluk ako Svetopluk v podstate predal svoju krajinu za bielého konia, zlatú úzdu a a zlaté sedlo. Nebudeme to opäť analyzovať. Podstatná pointa je, že hoci negatívne, aj tu vidíme jasný odkaz na bod 0, Arpadovský, a to je vlastne Svetopluxám, sám, ktorý zahynie v tom Dunaji tu by sme mohli pokračovať, lebo tých legend v tom uhorskom kráľovstve svetoplukovských je relatívne väčší počet stredveku, plus samozrejme sú aj krásne teda iluminácie s tým spojené. No a postupne sa presúvame teda na západný Balkán k Chorvátom a tu máme supetarský rektulár. Aj? To je taký vlastne spis románským k karolovským písmom spísaný z kláštora svätého Petra v ktorom vlastne sa nachádza slávna formula o tom, že od kráľa Svetopluka po kráľa Tomislava vládli títo štyria báni z chorvátskej krvi. Dôležité na celej tejto veci je od kráľa Svetopluka po kráľa Tomislava. Tu je to jednoznačne počiarknuté. Svetopluk je legitimistickým sakrálnym počiatkom chorvátskych kráľov z rodiny Trpimírovskej. Opäť nie je čas na to, aby sme si to dopodrobne analyzovali, lebo je to záležitosť, ktorá súvisí predovšetkým s objednávateľom tohto textu a tým je samotné, to sú vlastne Benediktíni, ktorí sú vlastne v Ríme, rímsky Benediktíni. No a týmto sa dostávam ešte viacej na juh, menovite dostávame sa do... Dukli a Báru v Čiernej hore dnešnej do takej srbsko-černohorskej dynastie známej podľa svojho prvého teda nositeľa mena Vojislava, Vojislavoviči, tak ich taký panovník Michal, Vojislavič, tak tento vlastne je označený Gregorom VII ako Rex Sklavorum. A na jeho dvore a na dvore jeho syna sa vlastne generuje asi najkrajší a najsvetlejší spis o svetoplúkovi. Je to vlastne 9. kapitula Gesta regum clavorum teda skutkov kráľov Slovanov, ktorá hovorí o najsvetejšom, najnábožnejšom a najmúdrejšom v podstate kráľovi Slovanov, ktorým je Svetopluk. Čo je Veľmi dôležité je to, že opäť sú to benediktíni a opäť je to rímska objednávka a opäť je to vlastne aj dohoda miestných elít, ktoré na jednej strane potrebujú zachovať staroslovienčinu ako liturgický jazyk, ktorá je v podstate po synodách v Splite zakázaná rímom, ale e, tiež treba zachrániť teda svetého Konštantína Filozofa, ktorý je v, tejto, v tomto texte v podstate tým, ktorý pokrstí svetopluka. No a čo je na celej veci zaujímavé, je to, že to sa teda reálne nemohlo stať, lebo svetopluk už bol kresťan, no a samozrejme, a, Konštantín nemohol svetopluka teda pokrstiť. Ale to, že ich vlastne legenda dala dokopy na tom západnom Balkáne, má jeden dôležitý teda rozmer zachovania tej, tej staroslovenčiny v liturgii miestnych teda benediktínov. Týmto by sme v zásade mohli skončiť, keby sme tu nemali ešte jeden dôležitý odkaz v samotnej ríši, totiž začiať cisára Friedricha Barbarosu, keď sa vyrába nový sarkofág Karola Veľkého, tak medzi Henricha III. a Henricha V., ktorí sú označení ako imperátori Romanorum, je vsadený svetopluk Sventibald ako rex Romanorum. No a tu sa dostávame späť do toho západného Balkánu, ako gestaregom sklávorum, a teda k 9. kapitole, kde je vlastne počiarknuté, že svetopluk bol korunovaný a pomazaný ako rímsky kráľ. To znamená, on je rex romanorum podľa toho obradu, ako ho teda legát pápežský Hadrian vlastne nad, teda korunoval a pomazal. Kapitola o legende Svetoplukovej by nemohla byť nejakým spôsobom vyčerpaná, keby sme ešte nerozprávali o ďalšej línii Svetoplukovskej legendy, ktorá sa rozvinula v ríši samotnej. Tá spočíva v podstate na tom, že áno, bol to Arnulf, ktorý vpustil to zlo, ktorým sa chápe ako, ako nomádi v tom 9. a 10. storočí do Európy, do ríše, preto lebo teda zradil toho kresťanského svetopluka, ktorý držal tých nomádov vlastne zákarpatami, kam ich vlastne odsudil ešte. Karol Veľký, keď vyhnal avarov z tohto nášho priestoru. Pochopiteľne suma legend o Svetoplukovi sa striktne stredovekom neuzatvára. V každej krajine, v každom tom priestore, o ktorom som doteraz hovoril, žije svojim ďalším životom. No a jedno také veľmi veľké a zaujímavé pokračovanie má teda v samotnej ríši a počas teda rekatolizácie, keď Karol V. císár vstúpi do kláštora, podľa vzoru Svetopluka a tam posledné dva roky svojho života teda bude žiť. No a e, táto aktualizácia tej e, nitrianskej legendy sa pripisuje samotnému pápežovi e, Piccolominimu, ktorý e, e, ešte ju zapíše vo svojej kronike Čechov, teda v 15. storočí, no a v 16. storočí sa aktualizuje na Karola V., a my toho e, svetopluka ako kajúcnika, ako kráľa, ktorý odchádza do ústrany a potom vidíme v mnohých e, spodobeniach v 16., 17., 18. storočí. E, ti hrajú v divadelné hry o tejto premene kráľa na kajúcnika. A e, čo je veľmi zaujímavé, je aj to, že táto podoba legendy sa dokonca dostane až na nový kontinent, do španielsky do Španielmi ovládaného a, pôvodne inského kita. No a tu v Dominikánskom kláštore je vlastne táto freska Svetopluka, kráľa, kajúcnika, svetca, znovu teda namalovaná. A čo je zaujímavé, v tom novom svete má ešte niekoľko ďalších teda spracovaných. No Týmto by som skončil, možno s odkazom na jednu vec, že keď potom Fandli napíše tie svoje dejiny Slovákov, tak uh, tam vloží aj jednu takú krásnu mediritinu a napíše, nechá tam po latinsky napísať, a na základe starších mediritin. Čomu som sa ja kedysi smial, ale teraz, keď ich poznám, tak sa už nesmiem a, a hovorím si, že ako múdry bol ten Fandli, aký nie, múdry sme my dnes. Takže, Čau. A všetko dobré vám?